To je preto. Bola ti udelená úloha. Spichnem. Ďakujem pánovi Friedrichovi z Hodružskej klopačky, že nás takto prebudil a privítal na tomto mieste. A bol to zvuk Hodružskej klopačky zo 16. storočia, ktorou sa bunili baníci do práce. Prichádzali na takéto miesta a tu trávili väčšinu svojho života. Ja veľmi pekne ďakujem jemu a srdečne vás aj pozývam do tej klopačky, aby ste sa tam na to prišli pozrieť. Banské stupy v týchto priestoroch Banskej a geologickej expozície Bane Staroše Svätých. Vítajte. Ja som veľmi rád, že dnes máme takúto príležitosť, pretože Bansko-Štiavnicko-Hodružský región je historicky stovky rokov spätý práve s banskou činnosťou. Nemusíme vymýšľať žiadne nové atrakcie, všetky atrakcie tu sú, len ich treba oprášiť. A vďaka firme, zodpovednej firme Prvej Banskej, ktorá prispieva k tomu, aby sa renovovali tieto historické objekty. Vďaka nadšencom a dobrovoľníkom tu dnes máme príležitosť otvoriť takúto úžasnú vec pre turistov, ale nie len pre turistov, ale aj pre domácich. Preto veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí prispievajú k tomu, aby sme oprašovali históriu tohto krásneho regiónu a som veľmi rád, že náš kraj podporuje práve takéto milé a pekné projekty. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil aj pána starostu. Vidím tu samé relatívne pre mňa cudzie tváre. Privítal obci Hodruša v Hamre, jedno z najdlhších obcí na Slovensku, ktorá má vlastne len od tabuly k tabuli takmer 11 kilometrov. Som veľmi rád, že takéto veci sa podaria, ktoré majú zmysel a pre turistiku, pretože ako u nás skončil kedysi závod Sandry, kde bolo zamestnaných takmer 2000 zamestnancov, dali sme sa viac menej aj obec a takisto aj súkromní podnikatelia formou turistického ruchu, kde oprašujeme, postavili sa tu niekoľko hotelov a tým turistom musíte niečo dať a tým jedným my sa chceme vlastne skôr zamerať na montánnu turistiku, ktorá má tu význam, lebo nebyť baníctva, tak nie je ani Banská Štiavnica, Banská Bystrica, takisto aj naša dedina. A len veľká vďaka samosprávnemu kraju, že podporuje takéto aktivity a takisto vďaka súkromnému sektoru, ako je Slovenská Banská, že takisto podporuje takéto aktivity, čo sa týka nielen v prospech nich, ale hlavne v prospech obce a tých turistov, ktorí sem prídu. Čudné, ťažké, monotónne búšenie, plynúce neustále ako nepozorovateľné vodné toky. Keď prechádzali v tom 1894. Hodrušov, tak tu bolo ešte desiatky stúp, ktoré pracovali non-stop hodne v noci. Čiže ako ste prišli od Žarnovice smerom hore až po Dolné Hodružské jazero, tak všade búchali stúpy. Nedá mi nepripomenúť, že keďže títo dvaja cyklisti, keď sme pred 24 rokmi zakladali občianske združenie Skupina technikov z Bane Rozália, tak sme si dali za úlohu obnovovať pamiatky tak, aby priťahovali turistov. Je pravda, že už dneska máme 24 rokov od začiatku našej činnosti. Máme za sebou nejaké výsledky, viacero štôlní sa zrekonštruovalo, niektoré sa dokonca podarilo aj otvoriť a v budúcnosti sa pripravujú na návštevy. Samozrejme veľká vďaka patrí všetkým tým, ktorí sa na týchto projektoch spoluúčastnili. Ja zvyknem každoročne ďakovať aj tým, ktorí nám možno nepomohli, ale aspoň nám nehádzali polená pod nohy. Teda počuli ste už zvuk tejto stupy, ten ťažký čudný buchot, ktorý Angličania spomínali, ale za chvíľku si ho pustíme znova.
budeme hrdí aj na túto stupu. Ja v prvom rade sa chcem poďakovať všetkým, ktorí teda môžu za to, že tá stupa tu opäť je a opäť funguje. Veľmi pekne ďakujem. Je to dlhý zoznam. Neviem, mám ho povedať, nemám ho povedať. Máme toľko času. Sú to veľké, silné lákadlo pre banský a prírodný cestovný ruch, ktorý veľmi radi budeme podporovať naďalej. Ďakujeme našim organizáciám členským, ako je Krajská organizácia a veľkej podpore Banskobystrického samosprávneho kraja, pretože bez nich by sa to neudialo. Ale toto je presne to, čo máme radi. Do Bane Staroša Svetých chodí ročne 3500 návštevníkov, ktorí práve toto oceňujú veľmi. Chodia sem školské zájazdy, chodia sem tímové týmy, teda firemné týmy, aby mali ako keby zážitkový cestovný ruch, a to je niečo, čím sa tá história dostáva medzi ľudí a hovorí sa o tom, a my sa z toho veľmi tešíme, že sem priťahujeme takýmto spôsobom život. Sú to veľmi cenné body záujmu. Thank you.